pred 35 rokmi sme boli vomenom na vojne, tak dúfam, že nielen vy, ktorí si nás pamätáte, ale aj vaše deti, všetci kamaráti, prídete na náš koncert 2. decembra. Je to super koncert, Unplugged, Elan v divadle. Výnimočný koncert výnimočnej legendy. Infinity Group SK, GMT Projekt a generálny partner Lumasek vás pozývajú na exkluzívny koncert akustického turné Elan v divadle. 1. decembra v Púchove, 2. v Humennom a 3. v Košiciach zaznejú rokmi overené hity vo famóznych verziách. Doprajte blízkym i sebe čarovný darček, akustický koncert Elánu. Viac aj o zľavách na www.ticketportal.sk. Elán 2015. Zažijete neopakovateľné. Ahoj Košičania, dúfam, že sa uvidíme 3. decembra na našom koncerte. Verím, že prídete. Čau.